Ahojte, dnešným receptom vám chcem ukázať, že spojenie jednoduchosť a rýchlosť v kuchyni nemusí znamenať len chlieb s maslom, ale môže to vyzerať aj nejako takto. To je cuketový šalát a žiadne cestoviny tam nie sú. Dokonca skôr ako by ste akékoľvek cestoviny stihli uvariť, tak tento šalát je pripravený a s veľkou pravdepodobnosťou za ten krátky čas aj zjedený. Takže toľko na margo spojenia, jednoduchosť a rýchlosť. Poďme si pripraviť cuketový šalát. 4 strúčiky očisteného cesnaku nadrobno posekáme a potom 2 minúty opekáme na rozohriatej panvici s olivovým olejom. Neustále ho miešajte na miernej teplote. Dajte pozor, aby ste ho zbytočne nepripálili. Štiplavú papričku takisto posekáme a po 2 minútach pridáme do panvice spolu s čerstvo drveným čiernym korením. Miešame ešte ďalšiu minútu, kým sa chute prepoja a potom všetko necháme vychladnúť na izbovú teplotu. Umytú cuketu zbavíme šupky, ktorú môžeme neskôr použiť do polievky, risotta alebo pesta. Ak máte k dispozícii len škrabku na zeleninu, cukety najskôr zrežte na tenké pláty a potom nožom pokrájajte na tenké rezance. Ak máte po ruke špiralizér alebo ozdobné krájače, vytvorte špagety alebo špirály, ktoré by nemali byť hrubšie ako makaróny. Jemne osolíme, polejeme šťavou z citróna, prelejeme zmesou z panvice a nakoniec pridáme aj čerstvo posekanú petržlenovú vňať, prípadne použite aj iné sezónne bylinky, ktoré máte po ruke. Zľahka premiešame a ihneď podávame. Hotovú porciu až pri servírovaní doplníme strúhaným syrom. Podávame ako šalát alebo ľahký samostatný chod. Ideálne tento recept viete použiť aj ako prílohu k ťažším jedlám. Aj takto jednoducho sa dá pripraviť šalát, ktorý na prvý pohľad vyzerá ako talianske cestoviny, pričom žalúdok sa s ním vysporiada o mnoho jednoduchšie. Takže dúfam, že máte ďalšiu inšpiráciu, ako si spestriť jedálniček. Suroviny aj postup nájdete opäť pod videom, ktoré vzniklo ako inak v spolupráci s kuchyňou Lidla. Takže nebuďte konzervy, treba si variť. Ahoj na budúce.